Nepustili ma cez hranice? V tomto videu sa pokúsim prejsť stopom viac ako 1000 km cez 3 štáty a 2 pozemné hranice. Podarí sa mi dostať až do cieľa, alebo ma niekde zastavia? Pozeraj až do konca, nech zistíš, ako to dopadlo. Ale už teraz ti viem povedať, že to vôbec nešlo podľa plánu. Čaute, vítam vás u ďalšieho videa z veľmi zaujímavého a napínavého videa, pretože nás toho veľmi veľa čaká. Ako vidíte, stále som v uliciach Katmandu. Kráčam k ceste a viete, čo ma čaká. Po skoro mesiaci, 3-4 týždňoch idem konečne zase stopovať a ja sa neviem na to dočkať. Ale plán je nasledovný. Stále som v Katmandu. Potrebujem sa dostať z Nepála, prejsť rýchlo cez Indiu na sever Bangladeša a do východnej Indie a tam sa pokúsiť prekročiť hranice India-Bangladeš. Takže toto video, možno to ďalšie, ale myslím si, že toto, že do jednoho by som to mohol zmestiť. Vyskúšam, aké je to prejsť pozemne cez tieto zaujímavé hranice medzi Nepálom, Indiou a Bangladešom. Doklady by som mal mať, ale čo som sa dočítal, všetko záleží na úradníkovi, takže proste to bude zaujímavý, dlhý a veľmi adrenalinový a dobrodružný proces, by som povedal. Takže a toto gazda, čo si chce a už ma ide zase otravovať. No, ale teraz najbližší proces, ktorý ma čaká, je sa dostať z mesta, takže idem na to. Som taký natešený na to dobrodružstvo, na tie zážitky, čo vás čakajú. Neskutočne sa na to teším, keď vždycky mám taký hype, keď dlho nestopujem a potom ma to čaká. Hello my friend. Morning. Good morning. Yeah, it's me. Ideme preč z Katmandu. Ideme na to. Som preč z Katmandu, bola to rýchlovka, zobrala ma typa na motorke a je najvyšší čas naštudovať mapu. Viem hranicu, kde mám prejsť a už som si naštudoval nejaké miesta, kde sa budem pýtať, aby ma vozili. Ale ešte vám chcem vysvetliť tú problematiku toho, prečo to na tých hranicách bude záživné. Pretože ja som držiteľ indických víz, ale elektronických víz. A držiteľia elektronických víz nemôžu pozemne prejsť cez hociakú hranicu a majú niektoré pravidlá iné ako držiteľia fyzických víz. Takže to je prvá nepríjemná vec, ktorá sa týka nepálsko-indickej hranice. Ale ja som si vybral taký prechod, kde by ma mali pustiť aj s mojimi indickými e-vízami. A Bangladeš je zaujímavá krajina sama o sebe, nie len čo sa týka hraníc. A tam tiež musím ako turista prejsť cez vybrané prechody. A dočítal som sa, že či ma pustia aj na úradníkovi, ale podľa mňa to už je také prifarbené. Mám všetky doklady, mám fyzické víza z ambasády, čo už silnejší doklad na to, aby ma pustili, asi ako turista nemôžem mať. Takže dúfam, že tam ma pustia a pôjde to bez problémov. A idem otvoriť tú mapku a idem konečne dať palec hore a idem niečo stopnúť. Prvý stop nejaký. Hello, nice to meet you.
त्यसपछि ठिक छ मन्दिर छ नि त्यो अनि बनायो बन्यो छ Jak ste mohli vidieť, viezli ma skvelí, milí mnísi. Ale mapa ma hádže na takéto cesty. A ja neviem, ako sa tu budem pohybovať, ja odtiaľ sa nikde neprídem. Ale tak, aspoň si... Hello! Aspoň si stopnem cez nejaký horský, vidiecký úsek tu. V Nepale, ináč sú tu všade prenádherné chrámy, ako tuto za rohom môžete vidieť. Mám stop do polovice cesty. It's okay, my friend? Okay. Perfect. Ale bohužiaľ na motorke to bude zase ma bude boleť riť. Ale výhoda, bude to rýchle. Strašne si to užívam. Thank you, my friend. Som v meste Hetauda a táto cesta to bola bolesť, ty kokšo, extrém. Hore, dole, rozbité cesty jedno s druhým, ale mám to za sebou a som 1,5 hodiny od Raksaul, čo je hranica, kde by som mal vstúpiť do Indie z Nepalu. Ale teraz sa idem nájsť, napapám sa, potom si niečo stopnem, ale keďže je to mesto, tak ten stop tu bude obťažný, ako býva zvykom v takýchto mestách. Ale poradím si, idem sa najprv nájsť, lebo potom začnem byť nervózny a to nechcem. Som tu v nejakej random reštike, dal som si takú pizzu. No mám na to chuť a nechce sa mi vymýšľať s niečím iným. A som fest zvedavý, čo bude na tých hraniciach. Jaj. Dúfam, že to dobre prebehne a že sa dostanem do Indie. A následne potom, že sa z nej dostanem zase preč. Budem veriť v to, že to prebehne hladko. Malo by to ísť hladko. A pekná reštíva, sa mi to tu ľúbi. Pizza ma stála asi 2 alebo 3 eurá? Nie, 2 eurá asi. Takže cena parádna. Zabudol som vám natočiť tú pizzu, nevadí, ale vyzerala nejak takto. Fakt bola dobrá. A lacná. A idem pokračovať. Dúfam, že tu je čo stopnem. Som rád, že som sa najedol. A sa mi ľúbi, že zás extrémna zmena počasia. Pred niekoľkými dňami som spal v minus 15 a teraz už som pomaly v 30 stupňoch. Yes! Idem naspäť a vôbec sa mi nechce, lebo chcem sa posunúť. Ale typek si chce ísť sadnúť. Record the experience. Veľmi milý pán. Ideme sa odfotiť. Strašne milúčky pán zatiaľ. Niekde ma hodí a idem ďalej. Jak sme vždy troška sme pokecali o takých všeobecných veciach iba. A ideme ďalej. Kamarát sa mi ponúkol, že mi pomôže, tak som zvedavý, ako to pôjde. You also here? Yeah. A stopujeme. A už sme sa rozlúčili. Pôjdem
stopnúť niečo sám, pretože predsa ja nejako samému to ide jednoduchšie, si myslím, a lepšie, takže nebudem ho zbytočne zdržiavať. A stopnem si niečo sám, je to už kúsok. Som vedel, kde sa dneska dostane. Mám plán, že do 3 dní chcem byť v Bangladeši, takže dúfam, že sa mi to podarí. Máme stopík, ale neviem kam. Dostal som darček, nejaký kokosový orech. Naložené. Veľmi zaujímavá chuť. Už som na hraniciach a niekde ma už posielajú, no som zvedavý teda, čo to bude akože. Dúfam, že mi povedia, že to zle vyspali, alebo že dneska nepúšťajú s mojimi vízami, alebo si niečo vymyslia a budem veľmi nadšený, akože. Idem na imigračné pre pečiatku. Oficiálne som odišiel z Nepálu a zistil som dobrú správu. Ja, bez toho, aby som vedel, mám viac vstupové víza do Nepálu, takže keby ma otočia na hranici v Indii, lebo teraz som v území asi Nepálu, ale ja ako osoba som nikde, pretože už som odišiel z Nepálu. Ale keďže mám viac vstupuje, takže keby ma otočia na indickej hranici, tak ja sa pekne zadarmo môžem vrátiť do Nepálu a nemusím si nič platiť. Takže super, som troška kľudnejší. Skôr túto informáciu, ktorú mi teraz povedali na imigračnom. A teraz prichádza tá ťažšia časť, ktorej som sa bál už od začiatku. Pretože keďže mám e-víza, tak sú iné pravidlá na pozemných hraniciach a tak, ale malo by to byť v pohode a budem v to veriť. Teraz sa tam idem prejsť a pozriem sa moťa, ináč toto sú tu veľmi pekné tieto budovy takéto a stavby. Na nepálskych imigračných úradoch sú extrémne milí, ale že extrémne, takže dúfam, že budú takí aj na indickej. A už sa troška teším na ten indický chaos a na to otravať, ale iba troška, našťastie tam nebudem dlho v tej Indii, dúfam teda, že tam nebudem dlho. A užjem troška ten chaos a potom prídem ešte do horšieho, takže skalu, že dobla, tak sa vraví. A už vidím indickú vlajku, jaj, teším sa na to. Tak to nejak vyzerá na hranici, no. Teraz prichádza bod zlomu, jak sa vraví. Zatiaľ to ide nejak. Už som bol na 2 úradoch a teraz ma vezú na 3, lebo na tých 2 sme nič nevybavili. Takže idem na 3, tam by som mal dostať pečiatku. Malo by to byť OK, tak dúfam, že to vyjde. Tak po asi 2 hodinkách alebo 3 som oficiálne v Indii, bez problémov, prebehlo to hladko, som spokojný. Až na to, že je veľa hodín a dneskajší plán vzdialenosti mi vôbec nevychádza, ale tak čo narobím, to je India, takže idem sa zase niekde nájsť a idem ešte skúsiť niekde postopovať a potom to niekde asi zakempím, neviem. Nechám sa prekvapiť, čo mi India nachystá. Cítiť to indické šialenstvo pár metrov za hranicami, akože. Ale užívam si to. Potrebujem sa dostať z tohto chaosu. Neviem, jak sa z tohto pohraničného mestečka Raksau dostane, lebo je to tu rýchlejšie na pešo jak autom,
alebo hocičím iným. Takže zatiaľ kráčam, keď tak sa dobrý kus prejdem, no a potom sa uvidí. Dneska už to nejdem hrotiť, lebo asi by som sa len zbytočne rozčulil a aj tak by som sa nikde nedostal. Zistil som, že mi funguje aj stará simka z Indie, takže mám aj data za free zatiaľ. Ja som spoko. Čakám na jedenie, dal som sa spíčiť, lebo bol tu prvý taký shop, ktorý sa mi pozdával z jedenia, tak sa nevymýšľal, nejdem už testovať nejaké miestne špeciality, všetko mám moc skúšané viac menej. Takže to, čo som chcel. Takže nejdem vymýšľať a skúšať, idem sa rýchlo najesť a skúsim sa to nejak dostať. Kujete, akú som dostal pizzušku na moment. Za pár eur. Takže jedna z najlepších pizz, asi normálne, že druhá najlepšia pizza, čo som za túto cestu mal fakt naložené na to, že to je úplne, že hentam, vzadu, random, reštika. A idem skúšať stopovať, nič iné mi neostáva. Nech sa dostanem odtiaľto preč. Nebol by zlý nápad tu ani spať, ale to by som sa za tento deň nikde neposunul. Mám ešte možno nejaké 3 hoďky max času, takže idem skúsiť prejsť aspoň pár 10 kilometrov. Mám prvý stop, konečne, ale aký zvláštny, týpek sa so mnou nerozpráva. Takže na to, aký som mal z pána zlý pocit, tak úplný pohodiak. Žiadne fotky, žiadne vyvolávanie, nič. Troška len... No vlastne sme sa ani nerozprávali. A vysadil ma a ešte pomaličky pokračujem, ja ani neviem, kde som. Ale strašne si toto užívam. Jak som sa moc netešil sem späť, tak som prišiel na to, že ten chaos, ten bordel, špína, smrad, že to mám fakt rád a že ten kontrast proste sa mi páči a že to je z dôvodu, prečo mám túto krajinu veľmi rád. Can I stay today? In Chapwa, maybe. Yes. Stay here and enjoy the system. No, I go to Chapwa. I will prepare fish today. Oh, And, thank you, my friend. Fish and rice. Oh, really? Yeah. That sounds delicious, but my daughter is just coming, okay. and I have to buy it from there. Oh, And I have to prepare. Stay, no problem at all. Thank you, my friend. You will feel just like your home. yeah, I know, my friend, but you know, I must go. I don't have time. I miss my family. I really miss my family. I won't go to Siliguri, and from Siliguri I go to Dhaka and I fly home. You can stay. I live somewhere here, and I try and lift some cars. I will help you. Thank you, my friend. Chapua. But Chapua jata. Chapua. my friend, I stop myself. Don't worry. He is going Chapua. Oh, really? Yeah. But, okay, thank you, my friend. Thank you. Vidíte, to je nádhera. Tak si pokecáte. Ale oni mi pomáhajú, ale ja nemôžem zaplatiť za dopravu. Takže mám ísť zadarmo, som zvedavý. OK, I see, thank you. Ideme na to. Pozýval ma na rybičku pán. Ja vám to preložím, lebo aby som nemusel dať titulky. Pán sa pýtal, kde idem, čo robím tu, ako cestujem. A že mám ísť k nemu domov na rybu, že sa budem cítiť ako doma. Ale jak ste počuli, tak som povedal, že kýva mi rodina, kamoši a ja už sa nechcem zdržovať, fakt už som dlho na ceste a už mi doma u nás na Slovensku všetci chýbajú, takže toto chcem rýchlo len tak prejsť, nechcem sa zbytočne zdržovať, ale neskutočne milé. Teraz som zvedavý, či vypýta peniaze, alebo nevypýta, lebo povedal, že rozumie môj challenge a tak som zvedavý, či to dodrží alebo nie.
Stále idem v tuk-tuku a už som mal vystúpiť dávno a stále ideme po mojej trase a neviem kam ideme, ani kde skončím, ani vlastne neviem nič, ja neviem ani kde budem spať a neviem či tu nájdem nejaký sucí hotel, lebo vonku ja v takomto teple spať nebudem. Tak dúfam, že to nejak vydá, no, že to nejak rozumne vymyslím, aspoň to bude zaujímavé. Našiel som nejaký hotel, ešte je okamih pravdy, či budem mať moje klasické šťastie a nepustia ma kvôli tomu, že som není Int. Tak normálne dodržal slovo, dal mi to zadarmo. Asi som prvý človek, ktorého tuk-tukar zobral dobrovoľne a zadarmo. Ešte mi aj kúpil vodu. Strašne mám radosť z toho, že to takto dopadlo. Ešte dúfam, že vyjde to ubytko, no. Mám ubytko, vyzerá v rámci možností na Indiu normál. Nič zaujímavé za tú cenu, akože drahšie ubytko som nemal, to nejakých 17 €, ale fakt som nemal na výber a vonku spať nebudem. Idem si kúpiť vodu, idem spať, ozývam sa vám ráno zase z cesty. Nazdar. Vítam vás v mojom ďalšom ráne. Už som sa vyspinkal do Ružova. Začína krásny deň, indický, hlučný. Idem skúsiť check-out. Zobrať si refund, ktorý mi slúbili, že mi ráno dajú. A válim ďalej. Dneska ma čaká dlhý deň, pretože potrebujem prestopovať 459 km do Siliguri, ktoré je také posledné mestečko pred hranicou s Bangladešom. A to sa budem dneska snažiť splniť, pretože zajtra už by som chcel vkročiť do Bangladešu. No či sa mi to podarí, uvidím ja, uvidíte vy v tomto videu, lebo proste je to India a zase to bude poriadna jazda, jak obyčajne. Tak, dostal som refund, €50, bez problémov. Teraz budem tak 15 minút kráčať k ceste, kde začnem stopovať. Ináč, ak ste si všimli, rúbsak mám o niečo väčší, čo je pri ceste do Katmandu a z Katmandu vždycky veľký rozdiel. Že prídete tam s poloprázdnym, odídete s plným, lebo tie trackové veci síce sú fake, sú tam tak strašne lacné, že proste som neodolal a musel som si tam nakúpiť niečo na doma. Takže teraz mám preplnený rúbsak, ale to nevadí, už to vydrží, už sa mi ten čas fakt kráti a už si to pomaly aj uvedomujem, takže idem si to tu čo najviac užiť, nech toho ešte čo najviac zažijem. Na ceste a ideme na to. Prvý stopík dňa. Hello, hello. Nice to meet you. Nice to My name is Nick. My name is Dr. Vivek. Oh, doctor. Yeah. That's good. Čo za skvelého človeka mi teraz zastavil, ak ste mohli vidieť z pokecu troška. Bral ma doktor, tu indický, skvelý pán, dobre sme troška pokecali. Vysadil ma na úžasnom mieste, kde prejdem kilometr, napojím sa na cestu a s tou jednou cestou by som mal ísť až do Siliguri, kde je vlastne dnešný cieľ. Troška to tu zase žije. A teraz sa idem nájsť, lebo začínam byť přes hladný. Takže idem nájsť nejakú reštiku alebo čo. Sa nájsť tu nejaké reštike, neviem čo si dám. Mám Hakka noodles, klasika, nejdem tu nič zbytočne vymýšľať, idem sa rýchlo jesť a idem valiť ďalej.
Ja, ďalšia bolestivá jazda za mňou. Ja už nemôžem stopovať tie motorky, lebo väčšine ma vezú cez 50 km. Fakt to s týmto skoro 15-20 kg rúbsakom není príjemné. Takže musím sa snažiť stopovať viac menej auta. Alebo nejaké trucks, kamiony. A práve teraz sa idem o to pokúšať. Pretože neviem prečo, ale ide mi to strašne pomaly. Ale baví ma to, užívam si to. Že si chcem užiť posledný deň, 2 stopovania v Indii. Kým som tu. Yes. My name is Sanjeev. Oh, nice to meet you. Mám ďalší stop, ale neviem kde. Tu, nearby, to Siliguri. Ideme aspoň kúsok. OK? Perfect. You are well tight. Oh, yes. Máme chvíľočku pauzu na čaj a neviem, kde ma borci vôbec vezú, ale furt idú po mojej trase. Big river. Oh. Som v mestečku Araria, podívam sa mapku a páni ma mali viesť tak 10 km a nakoniec ma viezli tak 100-120 a odtiaľ toto mám nejakých 140 km do Siliguri, kde by som to mal zakončiť. Tak budem pevne veriť v to a dúfať, že sa tam dneska dostanem, lebo už to chcem zakempiť, je mi strašne teplo. A to prostredie tu proste, jak vidíte, aj z predchádzajúcich záberov, není to až tak pekné, je to také nezaživné, také proste taký klasický indický diaľničný úsek, ale to tiež k tomu patrí a má to akože niečo do seba, ale rozumieme si, ako to myslím. Okay. Nikto až na policajtovi zatiaľ nezastavil, ako si sa im tu nechce. A nechodí ani vôbec veľa aut. Urňa zase taký kúsok pred koncom, mal sudcovo ešte 3 hodiny, ale porovnaním s tým, čo som dneska prešiel, to už nie je ďaleko. Dúfam, že budem mať šťastie ešte.
बरगाछी चौक है ये, बरगाछी चौक। Tuto kámoši mi zastavujú autá, ale dosť natvrdo postavia sa na jeden konec, na druhý a proste zastavia, či chcú, či nechcú nejaké auta určite. Tak sa mi to ľúbi, takáto pomoc. Tak sa asi nedarí. Tak stopol som pána strážnika, policajta, ale nie z toho moc nadšený. Radšej by ma asi neviezol, ale tí kamoši mi ho zastavili, že máme si. Nice to meet you. Také nevinné stretnutie, ale niekedy im nerozumiem. और सब बढ़िया सब बढ़िया Siliguri. सिलीगुड़ी Milí, niekedy sa takto často sa ľudia takto zastavia len tak bezdôvodne. I have a small YouTube channel, yeah. Channel name? Stockholm Sneako. Dokšo, skoro nič iné jak motorky a tuk-tuky tu nejazdia a ja to mám stále 120 km. A žiadna motorka alebo tuk-tuk 120 km nepôjde. To sa mi vždycky presne stane pár kilometrov pred cieľom, proste sa to spomalí, zastaví a nič nejde. Niekto mi stopol a niekde idem, ale neviem kde, nerozumieme si. Ale lepšie ak nič, lebo v tejto časti to ide fakt zle. Ja som niečo stopol a neviem nakoľko a už som taký si unavený, spálený, dorobený. A neviem ani kde idú, ale aspoň som v klimatizovanom kamióne. समझता है? No. No Hindi, no Hindi. Only English. Yes. सिलीगुड़ी? Jaj, posunul som sa o kúsok, už je to iba 45 km a furt mi vravia, že sa zatvára cesta a jedno s druhým a takéto, ale jak sa môže zatvoriť cesta, nechápem. Takže idem skúšať zase niečo stopnúť, nech sa tam už dostanem, lebo už začína byť tma a už sa dostávam do tej nepríjemnej stopárskej situácie, kedy to začína byť obťažné a zase kúsok predtým, ale idem skúšať. Našťastie úbytko mám, len sa tam musím dostať, čo je teraz problém. Mám nejaký rýchly stop s motorkou. Dúfam, že ma už hodí niekde blízko. Už sa fest otmieva a ja to mám stále ďaleko. Ja už sa nejdem zaťažovať tým, že budem stopovať po tme, už som s tým zmierený. Ale všimnite si tú nádheru. Už zase začína čaj, zeleň, pred chvíľkou boli aj palmy, zase sa to z kilometra na kilometr zmenilo. Že sa mi to tu veľmi páči, dívajte na to také čajové políčka. Inak už musím vyzerať fakt hrozne a som fest zarastený, lebo tento pán, čo ma viezol, mi povedal, že mi typoval 35 až 40 rokov, hej, nie 20-ročnému človekovi, takže už by som sa mohol trošička dať do pucu, ale sa dám až doma. Chytil som ešte nejaký kamión na 30 km, dúfam teda. Budem sa snažiť čo najrýchlejšie dostopovať, kým nie je tma. Ak už je tma, 30 km ma pán teda neodviezol a nezostane teda nič, len stopovať po tme a dúfať, že ma niečo nezrazí. Som si uvedomil, že čím ťažšie to je, tým viac ma to baví. Fakt, tu v Indii je to proste po tme na tých cestách nebezpečné, lebo pravidlá tu prakticky neexistujú, ale hlavne ma nie je vidno.
A keďže ma není vidno, tak mi nikto nezastaví. Už pociťujem, že ma není vidno, lebo mi nikto nezastavuje. A v popredí počujem strašne silné bubnovanie. Neviem, čo to je zase za festival alebo sviatok. Tancujú tu s maskami. Som v mestečku Siliguri a ešte mi chýba 5 km do ubytka, takže ešte som není v cieli, ešte na čaká dobrodružstvo v tomto chaose a zároveň si strašne užívam tie posledné chvíle v Indii, lebo pravdepodobne zajtra už Indiu opustím a už sa sem neviem kedy vrátim, keďže už pôjdem iba do Bangladeša, z Bangladeša domov. Takže si to tu fakt ešte užívam, kým sa dá. Akože takéto zápchy by som u nás na Slovensku úprimne nechcel, no. Kokšia. Konečne som na ubytku za 6 eur, asi vyzerá nejak takto. Iba izba z okna výhľad. Takto. A som hotový, dneska to bolo dlhé, náročné, ale užil som si to viac menej predposledný deň v Indii. Ja už sa idem asi iba najesť, som troška hladný a idem spať. Zistím nejaké informácie na zajtra ohľadom prechodu pozemnej hranice do Bangladeša. Dúfam, že to dobre dopadne a vidíme sa ráno. Dobré ráno. Balím si veci a zistil som, že dneska je bengalský nový rok a zrovna dneska mám vstupovať do Bangladeša, kde žijú Bengalci a oslavujú bengalský nový rok. Tak dúfam, že to nebude mať nejaké obmedzenia, ináč toto je môj výhľad z ubytka jedno s druhým. A dúfam, že to ma nejak nebude zastavovať a nebude to mať nejaké obmedzenia, pretože potrebujem aj nejaké obchody, nasimky, zmenárne a tak. Ja si vždycky viem vybrať dobrý čas na takéto veci, no. Idem sa baliť, pokúsim sa niekde nájsť, mohol by som mať raňajky v cene hotela, ale neviem, kde sa tu je, lebo tu nič nie je okrem izieb. Ale idem to nájsť a zbaliť. Tak mám pol hodinku, kým začnú raňajky, už keď ich mám v cene, no, tak si počkam na ne, sa najem aspoň. A potom sa vydám na hranicu, je to len 10 km, dúfam, že tam zoženiem nejakú dopravu fajnú. A čakám tu v takej tej záhradke, tu by sme mali mať raňajky, som zvedavý, čo to bude. A zároveň mi musia ešte vrátiť nejaké rupie, čo som im včera platil. Takže musím čakať chvíľku, ale to mi nevadí. Zjem si zo včera ešte, čo mi ostalo. Čakám na Rapido a teraz majiteľ hotela mi povedal, že nevie, či ma pustia cez Radicu, keď som turista.
Túto informáciu nerad počujem, ale idem sa o tom presvedčiť sám. Teraz mi dokonca povedali, že hranica je zavretá. Prestáva sa mi to páčiť, no. Teraz mi zase povedali, že je otvorená. Takže už som z toho zmetený, ešte som tam ani nie. To na hranici, tam vzadu. Sú tam vojaci, nechcem to natáčať, ale nikto ju neprechádza, nikto tam nejde. Ale idem skúšať šťastie. Toto je posledný takýto prechod, úradná vec, hraničná vec na tomto tripe. Dúfam, že budem mať ešte šťastie, no. Nepustili ma. Proste ma nepustili z Indie, že toto je proste pre turistov už od korony zavreté. Ja som o iné informácie, iné. S tým imigračným úradníkom sa nevyhádate. Takže nasledujúci plán. Môžem ísť 500 km do Kalkaty. Aj tak som sa tešil, že tuto prejdem. Nevadí, môžem ísť ďalej stopovať pár dní cez Indiu zase. A tušil som to, že bude problém. Ani nezobrali, že mám nálepkové víza, proste mám z Indie, že nedajú mi pečiatku. A neviem ako... som mohol mať potom informácie, že ma pustia všade. Ale kašlem na to, idem ďalej stopovať niekde, no. Ešte, že som si nemenil peniaze a takéto veci. Ešte mi aj ostali nejaké indické rupie, takže by som to mal nejak zvládnuť, no. Som z toho nešťastný, že ma nepustili. Takže nasledujúci plán je asi odo mňa nejakých cca 500 kilometrov. Myslím, že mi to bude trvať 2 dní sa tam dostať. Musím ísť smer dole na Kalkatu, na nejakú inú hranicu. Tam by ma mali pustiť a tam prekročím hranicu. Smerovo je to isté, čo by som išiel aj tu, keby ma pustia, len proste teraz pojem cez Indiu a nie cez Bangladeš. Takže akože to je iba jediná nevýhoda toho. Ináč je to v podstate jedno, hej. Ale ja som chcel radšej prejsť cez ten Bangladeš, lebo už hore stopovať späť nebudem, nedáva mi to zmysel ani logicky, ani časový. Ani tam nič, čo by som tam chcel vidieť. Takže vlastne smer, ani nič sa nezmenilo kilometrovo. Je to skoro podobné, jak nie je rovnaké, je to minimálny rozdiel. Takže akože je to v pohode, hej, ale aspoň som si vyskúšal, no, že riešiť situáciu, keď vás otočia priamo na hranici. Oh, only English. How are you going to Kolkata? By lift. I lift car, trucks, bikes. Máme nejaký kamión, nejakého kamionáka, a furt som taký kyslý z toho, ale nevadí. Ináč konec koncov, akože bude to rýchlejšie asi tu. Potom už si prejdem cez Bangladeš v kľude a domkov, ale nič. Teplo nedávam, ja som sa obliekol tak do dlhého a bola to asi chyba. Inak aj vy, ak pôjdete takto, jak ja stopom, tak buďte pripravení, že na určitých hraničných prechodoch na internete sú iné informácie a v praxi to funguje úplne ináč. A už teraz viete, že z Indie do Bangladeša cez severnú hranicu, nedaleko mestečka Siliguri, vás nepustia. Aspoň teda mňa nepustili. Takže máte to overené z praxe a vyskúšal som to, nepustia vás, musíte ísť dole ku hraniciam v Kalkate. Ešte, aby ste to pochopili, nechceli ma pustiť na indickej strane, nie na bangladešskej, že by ma nechceli pustiť do Bangladeša. Oni ma nechceli pustiť von z Indie pre upresnenie. Hello, you go straight? Yeah, okay, thank you. Hello, my friend.
Nick. Thank you. Yeah, Instagram. Mám stop, že vraj idú až do Kalkaty, som zvedavý. Dúfam, že to bude fajn. Tak horší ma vysadili nie v Kalkate, ale asi po ani nie 100 km. Ale na to som si zvykol, že nikdy to není až tam, ako mi povedia, takže idem stopovať. Tak mám ďalší stopík a vetko na chvíľu. Hello my friend, how are you? 23. Chalanisko ma vyhodil, ja som asi iba nejakých 16 km. Ale sú tu normálne prekvapivo dobré cesty, ak vidíte, naložené. Keby idú takéto až smer Kalkata, tak by to bolo super. Idem sa tuto postaviť zase k ceste. Mohol by som sa aj nájsť, ale nikde sú tu nejaké reštiky, alebo street foody, alebo proste baršťo. Hej, tu iba cesta. Takže sa nemám kde nájsť, ale mám aspoň dosť vody, takže som v pohode a idem skúsiť stopnúť, najlepšie nejaké auto, ježiš, keby stretnem teraz nejakého chalana, čo vie dobre po anglicky, ide priamo do Kalkaty a ide v aute, tak som sa od šťastia asi rozplakal, ale dneska mi to šťastie nepraje, takže nebudem očakávať, že niečo takéto sa mi stane. To mi zastavil, ale neviem kde. Hello my friend, I tried lift to Calcutta. Okay, bye. Tak, neviem kde ide, ale do Kalkaty nie. Toto je ďalší problém, čo sú všade také dobré cesty v tejto časti Indie, ale nikto ma tu nejak nechce brať, keď to porovnám s tým ostatkom. Ale nevadí, čím je to ťažšie, tým ma to viac baví. Auto nemám, ale mám aspoň motorku. Až teraz som si uvedomil, lebo sa tak dívam, všade sú policajti, policajné autá behajú tu hore dole, že vraj sú tu nejaké voľby, ktoré to celkom vyhrotené, tak dúfam, že to v bezpečí odtiaľto zmizne, lebo ja nechcem mať na toto. Ma konkrétne, keď som si aj zisťovať čo a ako, ma upozorňovala, že bacha na voľby. Asi v tých štátoch, alebo neviem, ako tu voľby prebiehajú, to som tu nikdy nezisťoval. Ale nejdem malovať črta na stenu. Idem sa baliť ďalej. Idem vám ukázať svoj obed. Čipsy a croissanty. Všetko toto ináč, by the way. To croissanty, nejaké oné, čipsy. Som kúpil za euro, všetko. Idem si tu posedieť. Stopík. Možno. Hello my friend, I trying lift to Calcutta. You go? Can I go? Okay, thank you. Zase mám stop, že vraj priamo. Tam, kde potrebujem k hranici Petra Pole to je smer Calcutta. Tak som zvedavý, že či ma zase vysadia ako tým predtým za 100 km. Prišiel som na ďalšiu nepríjemnú správu, že dneska si budem musieť spať vonku v tom teple, lebo proste tam, kde ma prakticky, kde by ma mali vyhodiť, hej. Tak hotel alebo nejaké spanie není a ja to chcem využiť, že ma možno odvezú tak ďaleko, takže nebudem zbytočne zastavovať niekde len kvôli hotelu a proste vyspím sa vonku jednu noc v tom teple, možno aj viac noci, uvidíme, vydržím. Máme chvíľku pauzičku, páni sú veľmi milí, veľmi priateľskí, zatiaľ sa s nimi cítim fajn a mám ešte dlhú cestu pred sebou. Tam, kde by ma
mohli vysadiť a kde by som si to predstavoval, by sme mali byť za 6-7 hodín. Mal by som tam doraziť o polnoci. A vtedy len začne dobrodružstvo, improvizácia s tým, kde strávim noc, ale keď tak spať nebudem. Dneska som ochotný to obetovať za tú vzdialenosť, lebo v tom Bangladeši chcem byť čo najskôr. Tak nakoniec možno budem spať v hoteli, lebo som zvážil, som našiel nejaký kompromis, že dobre, že obetujem pár kilometrov a možno sa dobre vyspím. No to uvidím, nechajte sa prekvapiť. Už ideme ďalej. Mám už tu, máme tea break, idem si kúpiť nejaký snack a jak som pravil, že asi budem spať vonku, tak teraz zvrajím, že by som mal spať na hoteli a to je presne to, čo tu mám rád na tom stopovaní, že moje plány a situácie sa menia doslova zo sekundy na sekundu, takže možno budem spať na hoteli dneska, možno. Nechám sa prekvapiť, ale idem si kúpiť nejakú vodenku a nejaký dobrý snack, lebo som hladný. Vyskočil som od skvelých chalanov, parádni kamionáci. Som pri hoteli, ale čo sa mi nepáči, že je to všetko zavreté a je tam, nie je tam tma v izbách, ale je to zavreté. A ja som im volal, že prídem neskôr a oni, že OK, no issue, akože no problém. A jak vidím, je to úplne zavreté, takže ja sa tam prakticky si myslím úprimne, že ani nedostanem, no. Ach jaj, ja mám šťastie dneska. A niekoho vidím tam chodiť, bežím tam, ale neviem, či sa mi to podarí. Neuveríte, klopal som, buchal som na branu, otvorili mi. Tak aspoň v jednej veci som mal dneska šťastie, vlastne v dvoch. Chytil som skvelých ľudí dneska, dobré jazdy. A ešte ma aj ubytovali v takejto izbičke aj s raňajkami. Pohodlné to asi nejak extra nebude, ale mám tu sprchu, vecko, všetko čo potrebujem. Idem spať a zajtra čaká dôležitý deň na hranici, takže modlite sa, nech ma zajtra pustia do Bangladeša.